Garbage cup. Pal. No, nahá na toho druhého. Vyháná ho, pozri. Ajky, od. Obrovský má. Ten je krásny. Eky, pau! Veľký, obrovský. Ogrky, od... Sa mi podarilo nájsť otvor. Otvor. Naha, naha, tých dvoch. Jaké by pršalo. A pozri, pozri, Kaja, pozri. Roztavuje im ten. Ja, ura. Zase se zadkom. Otočený. Daj ten si naprava perka. Teda. To je len taký pokus. Ja nič nerobím. Ide tu.